Kopčan a dnes už druhé vítězstvo do rodiny Hanza Likovcov. A vítězem je Chris Meyer.
to ako chutí víťazstvo v celkovom hodnotení šampionátu International Road Racing Championship. Je to pretekár, ktorý v polovici spolu s Martinom Hájkom a Rastom Kubicom. Kubíkov dostává pán Petr s tým pretekári kategórie na 600 kubíkov Michal Šemberal, Dominik Juda a Michal Prášek. Pozrite, aby som sa vám poďakoval za vašu účasť v motorskom športu. Ďakujem za zorganizovanie tohto podujatia.